Tyda. Tyda, to je krásne. Ahoj, dráčik. Teda, taký som rád, že ťa vidím. Naozaj, ja som veľmi rada. Až tak, že by som spieval. Dráčik, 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 stop. Potichu. Potichu? Čo to je potichu? Čo je to ticho? Ty nevieš, čo je ticho? A-a. Aha, tak to je, keď prestaneš rozprávať, prestaneš spievať, alebo v hudbe, keď prestaneš hrať na nástroji, vieš? Aha. A prečo? No, preto, aby si bol ticho. Lebo aj v hudbe je to dôležité, byť chvíľu ticho. Dáva to hudbe taký dobrý charakter. Aha. Ticho. A ako dlho? No, podľa toho, akú rytmickú hodnotu má pomočka. Čo je to pomočka? Jaj ty, pomočka, to je značka pre ticho v hudbe, vieš? Tak ako melódiu vieme značiť pomocou nôt, tak pomocou pomočiek značíme ticho. Aha, a tiež dlho trvajú, tak ako noty, hej? No samozrejme, veľmi podobné. Aha, ja poznám celú, polovú, štvrťovú, osminovú. No, a takéto sú presne aj pomočky. Fakt? No teda. A teda, robia sa tak, že zaplníš nástroj a si vtedy ticho. Áno, vtedy nikto nehrá. Nič. Podľa toho, jak je to v notách. Aha. No dobre, ukážeš nám to? Áno. To bude asi najlepšie však, deti. Áno, určite to bude najlepšie. Tak poďme na to. Takže. Takisto, ako máme, ako už dráčik spomenul, noty polová, celá, štvrťová, osminová, takisto máme aj pomočky. Celá pomočka je to taký obdĺžnik, ktorý visí zo štvrtej linajky a rovnako ako celá nota sa počíta na 4 doby. Hneď vám to ukážem. Zahrám vám celú notu a celú pomlčku. Zatlmím strunu, áno, vrátim prst na strunu, aby bolo naozaj ticho. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Určite ste to postrehli. Polová pomlčka, rovnako ako polová nota, trvá 2 doby. Je to taký malý obdĺžniček, ktorý leží na tretej linajke v notovej osnove. Zahráme si polovú notu, polovú pomlčku. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Štvrťová pomlčka vyzerá ako také nejaké Z-ko s C-čkom a trvá rovnako ako štvrťová nota jednu dobu. Zahráme si to. Štvrťová nota, štvrťová pomlčka, štvrťová nota, štvrťová pomlčka. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Osminová pomlčka má taký oblúčik opačný a šikmú čiarku. Tak ako má napríklad osminová nota má jednu vlajočku, tak osminová pomlčka má jeden tento oblúčik. A teda počíta sa na pol doby. Dáme si príklad. Zase osminová nota, osminová pomlčka, osminová nota, osminová pomlčka až do 4 dôb. Prvá, druhá, tretia, štvrtá. Dúfam, že ste to postrehli, deti. A čo ty, dráčik, postrehol si to? Áno, super. Takže. Ty hovoríš tak, že rovnako ako ja, vieš o tom? Viem, som sa naučil od teba. Aha, asi by som sa to mala trošku odnaučiť, čo? No, ale trošku, hej. No, dobre, ty si zase taký úprimný, vieš? Nemusíš byť taký úprimný. Dobre, dobre, nebudem. No, takže máme pomlčky, celá, polová, štvrťová, osminová, celá na 4 doby, polová na 2 doby, štvrťová na 1 dobu, osminová na pol doby. A všetky pomlčky hráme tak, no ako? Že vlastne zatlmíme nástroj, alebo prestaneme fúkať do nástroja, alebo prestaneme spievať, aby naozaj bolo na tú chvíľu ticho
a počítame. V hlave alebo ústami na začiatku. No teda, teda dráček, ty si ma prekvapil. Ty teda dávaš. Haha, ja viem. Wow, úplne presne si to povedal. Nemám čo dodať, deti. Uvidíme sa v nasledujúcom videu, kedy si dáme rytmické cvičenie. Čo poviete? Už sa teším, to bude zábava. A potom s jednokročkou. Hurá! Dobre, tak ahojte, deti, ahojte, rád som vás videl. Čaute, majte pekný deň.